Jo, chlapci. Zase pingy skáču. No piče, ja môžem streamovať, ty kokot zase. Ešte jeden naľavo na mide, kempol sa. Rozjebem ten net. Nezobem potom vypo, kurva, ale... Lidu za 5 centov, ty kokot. Čo ani tu sliepku nemôžem trafiť, chápeš? 1-9 mám, chod do piče aj s pojebanou hrou. Budem hrať Witchera, tam ma nezabije nikto. Chod do piče už! Nice! Zober mi M4, mi zober! Nice. Oni idú eko a ten kokot má 50-ku, jediný má zbraň, aj to stretne mňa. Na to, tyko, vyložím si nohy na stôl, piči. Beku, oni mali všetci do piči pištolky a 50-ku kúpil jeden, aj to ma zajebal on. Chod do piči ako smolu, ja mám. Smola vyjebaná. Prečo ma blokuješ? Piči... On ma dal o fleši! Behu o fleši! Môžem jebať túto hru skurvenú. Na plante je posledný. Easy! Ani aj mne mám už kurva. Vyjebaný. Vidím zároveň, že som bral, že som ho predal na tomto. Na eBay. Ripol. Do piče, ešte dieru mi dá zase! Jo, zapatý žebrák, on ten vysmiatý je zapatý. Kokotko vysmiatý. Smeje na mne ešte, kokot. Žebráky skurvené, horím do piče, horím! Chcem ísť na dovolenku s priateľkou, neviete mi doručiť nejakú priateľku? Escort service za 500 € si zaplať a bude s tebou týždeň na dovolenku. Ti pomôže. A budete aj kúriť. Vlastná skúsenosť, ja myslím, že áno. Bože. Banán! On mal 22 HP. Vieš, koľko si mal kámo ešte nábojov v tej M-ke? On mal 22 HP a ja som mu dal 20, to si robíš piču? 20 som mu dal v jednej, on mal 2 HP. Ježiš, laker pojebaný. Teda ukážem ako sa rašuje bečko, hej? Tak to určite nie. Dobre, dal som aspoň... Dobre. Hituje sa sem. Pištolkami nás rozjebu. Pištolkami! Ja som si úplne nervý, lebo to má ešte rozjebať, ty kokot. Som na piču, to mám na piču, chlapci. Idem si zajtra idem na vianočné trhy kupovať ajm, lebo nemám ajm. Si ho kúpiť, neviem, medovinu a budeme taký ajm, že... Po piči, hneď, na piču. A Windows mi stiahoval aktualizácie, aha, to preto mi lagovalo, ty kokot. Čo ti jebe, 800 mega mi stiahovalo. Preto mi lagoval stream, kurva. Let's go give it to ya, we gon' give it to ya, let's go give it to ya.